Roky som pracoval v organizácii, ktorá sa venuje k ďalšiemu vzdelávaniu učiteľov na metodicko-pedagogickom centre. V podstate som prešiel mnohými pozíciami až po tú najvyššiu a mal som teda možnosť nejakých 15 rokov asi dosť významne vstupovať do týchto tém ďalšieho vzdelávania učiteľov na Slovensku. Podielal som sa aj na príprave nášho profesijného zákona pre učiteľstvo. Sice v takej podobe, v akej sme ho veľmi nepripravovali, ale rozhodne sa pod neho teda podpísať môžem. Čo momentálne pôsobím na katedre andragogiky, teda venujeme sa otázkam vzdelávania dospelých a stále som teda nejakým spôsobom prepojený aj s tými otázkami vzdelávania učiteľov, keďže tá učiteľská andragogika je práve táto téma. O čo by som sa chcel s vami dneska podeliť a tá téma znie, nazval som ju, aké stratégie môžu, majú potenciál zlepšovať slovenské učiteľstvo. Skôr než začnem, ale chcel by som vás varovať, aby ste nečakali nejaké záverečné riešenia alebo opatrenia alebo návrhy. Skôr to prosím berte ako nejaký môj postreh zo skúsenosti a z toho, ako vnímam isté trendy a to, čo mi možno v našom prostredí na Slovensku chýba a čo by podľa mňa stálo za to uvažovať o zmene. Ak by som mal začať z takého širšieho kontextu, čo je vlastne dnes už v Európskej únii jasné a to je známa stratégia Európa 2020, sú isté okolnosti, isté faktory, ktoré sú dohodnuté v rámci európskeho priestoru a to kľúčové podmienky zlepšovania celkovo atraktivity učiteľskej profesie. Chcem ešte upozorniť, že pokiaľ hovoríme o učiteľskej profesii, je asi veľmi potrebné, aby sme si uvedomili, aj keď niekedy sa celý tento pojem veľmi stenčuje alebo zúžuje vyslovene na tých, ktorí vyučujú v školách, či materských základných alebo stredných. Ale u nás na Slovensku treba vedieť, že je to okolo 75 tisíc zamestnancov, ktorí pracujú v rôznych štruktúrach na úrovni ako verejní, teda ako verejní zamestnanci. A nie sú to teda len učitelia, sú to majstri, sú to vychovávateľia, sú to lektori a množstvo ďalších pozícií. Ale napriek tomu budeme teda používať zrejme na označenie tejto masy zamestnancov pojem učiteľstvo. Na čo teda je zhoda v zlepšovaní atraktivity tejto profesie, jej prestíže a statusu vôbec spoločnosti, to je týchto 5 komponentov. Je to určite zlepšenie procedúr výberu učiteľstva, ako teda učiteľstvo vyberať, ako získavať nových adeptov, zlepšenie pregraduálnej prípravy, zlepšenie štartu profesijnej kariéry, hlavne začínajúcich učiteľov, to znamená, to sú dotačné procesy po nástupe do školy, zlepšenie pracovných podmienok učiteľov a vrátne ich platov. A tým posledným faktorom je zlepšenie podpory profesijného rozvoja učiteľov, hlavne cez vlastné školské manažmenty, vrátane pomerne komplikovaných, ale zvládnutelných procesov hodnotenia a odmeňovania. Keď som si chystal túto prezentáciu, tak aj keď tá objednávka od organizátora bola usmerňovaná väčšmi k prípravnému vzdelávaniu, mne stále to prípravné vzdelávanie, strašne sa ho ponímať a domnívam sa, že nie je to celkom na Slovensku tak, nevnímame to prípravné vzdelávanie ako súčasť jedného veľmi dlhého biodromálneho kontinua toho, ako sa človek prihlási na učiteľstvo, začne študovať, to je zhruba teda to prípravné vzdelávanie vo fáze od tých 19 do 24 rokov. A potom je celá tá jeho celoživotná púť spojená s touto profesiou, s učiteľstvom, ktorá, ak vidíte, tak môže trvať 40 rokov. Je to šialene dlhá doba a v tejto dobe, počas toho výkonu profesie, tých 40 rokov sa môže mnohé veci, môžu sa mnohé veci zmeniť. Krízy, zmeny, potreby, inovácie. A domnievam sa, taký môj postreh, že niekedy sa možno až veľmi zvýznamňuje otázka prípravného vzdelávania. Nevrajím, že nie je zásadná, je iste významná, ale nemenej významná a z tohto pohľadu tých zmien, v ktorých sa učitelia ocitajú počas celej tej svojej profesijnej dráhy, považujem za rovnako dôležitú aj otázku toho, ako sa venujeme podpore učiteľov ich profesijnej dráhe. To myslím, že je rovnako významné. Aha, to idem naspäť. Pardon. Prečo som to nazval Národná stratégia podpory učiteľstva? Tá prezentácia sa chystala skôr, než bol publikovaný dokument Učiace sa Slovensko. Domnievam sa, že učiteľská profesia si zaslúži nejakú samostatnú časť a v Učiacom sa Slovensku ona aj je vystihnutá jednou samostatnou kapitolou. Ale čo by malo byť nosnou myšlienkou takejto národnej stratégie? Odkiaľ by sme mali vychádzať? Ktoré sú principiálne otázky, ktoré si podľa môjho názoru musíme položiť ako prvé, ak chceme vôbec diskutovať otázku o našich učiteľoch a o nejakom zlepšovaní, skvalitňovaní ich práce? Domnívam sa, že je to hlavne teda táto otázka. Poprvé, čo je to dobré učenie, čo je to vyučovanie? A domnívam sa, že na túto otázku na Slovensku nemáme odpoveď, na ktorú by panovala úplná zhoda.
A po druhé je to, čo je to dobrý učiteľ. To znamená, je to to, akým spôsobom sa učiteľ sám učí. Aké sú tie cesty, ktorými sa počas tej svojej profesijnej púte zlepšuje, udržiava sa v dobrej kondícii a zlepšuje sa a je vlastne v tej svojej profesii užitočný pre svojich žiakov, pre svojich rodičov a vôbec pre tú spoločnosť. Domnievam sa, že je dôležité, aby sme na tieto otázky teda dve si položili ako prvé odpovede. Ja vám ich dneska zrejme neposkytnem, ale domnievam sa, že existuje množstvo vedecky potvrdených záverov o tom, aké je dobré, efektívne učenie, učenie a vyučovanie žiakov a aké je efektívne učenie sa učiteľstva. Ak dovolíte niekoľko grafov, obávam sa, či budú celkom viditeľné až zozadu, takže sa ospravedlňujem. Ale vždycky by sme mali vychádzať z toho, o kom teda hovoríme. Už som povedal, to učiteľstvo je veľká masa, vnútorne veľmi diverzifikovaná do rôznych stupňov, druhov, typov, škôl, kategórií, podkategórií. Takže nie je to niečo je homogénne, veľmi jednoliaté. Ale prognóza, ktorá bola vytvorená teda Centrom vedecko-technických informácií, hovorí o prognóze našich učiteľov do roku 2025. Ak vidíte, tak sa nachádzame niekde v tomto roku, v tomto asi tu na období. Je teda predpoklad, že v najbližších rokoch celkový počet učiteľov na všetkých druhoch a typoch našich škôl bude veľmi, veľmi pozvolna stúpať. Rozhodne nebude teda klesať, tak ako bol ten dramatický prepad, keď sme prišli, myslím, podľa štatistík, ten údaj bol asi okolo 17 až 18 tisíc učiteľov v rozpetí tých rokov, keď ten pokles je na tejto krivke znateľný. To znamená, to je jeden faktor, s ktorým budeme počítať, ak budeme hovoriť o učiteľstve. Nie je teda predpoklad nejakého prepadu, naopak je predpoklad, že školstvo bude potrebovať absorbovať vyšší počet učiteľov na zabezpečenie tejto populačnej situácie. To je možno jeden faktor, s ktorým by sme mali do budúcnosti počítať. Ďalší významný faktor, ktorý považujem v tejto diskusii o učiteľstve, je veková skladba nášho učiteľstva. Tu nám máte údaje podľa opäť oficiálnej štatistiky ministerstva školstva z roku 2009, keď už jen bol priemerný vek 41, u mužov 42, ale opäť rokov neskôr, to sú údaje, ktoré sa zberali v roku 2014, už sa tento priemer zvýšil na 45 rokov u žien a na 45 rokov u mužov. To je podľa mňa tiež veľmi vážny a alarmujúci faktor, pretože školské systémy by mali udržiavať kontinuitu z hľadiska vekového rozloženia perejských zborov. Rovnako na týchto grafoch, ktoré možno nie sú opäť, je to asi veľmi presvietené, viditeľné, ale to, čo by ste zrejme nahliadli, pokiaľ by ste stáli tu, ako stojím ja, tak by ste nahliadli k tomu, že sa nám prirodzene výrazne zvyšujú tieto časti učiteľstva, ktoré sú vo vekových kategóriách vyšších, a kým v roku 2009 tvorili 3% učiteľov do 25 rokov skladbu nášho učiteľstva, o 5 rokov neskôr, v roku 2014, to bolo už 1,2%. To znamená, aj ten príliv nových a mladých učiteľov do našich pedagogických zborov je výrazne iný, ak si potom pozrieme napríklad zastúpenie z hľadiska dôchodcov 4-6%. Posledný údaj, ktorý teda už vôbec nie je viditeľný, ale ktorý považujem za rovnako dôležité s vami komunikovať, je otázka, o ktorej sa tiež veľmi málo hovorí v našom školstve, a to je otázka kvalifikovanosti a odbornosti. Vy dobre viete, že kvalifikovaným učiteľom je každý, kto splní teda kvalifikačný predpoklad, má magisterský stupeň vzdelania, príslušnú aprobáciu a môže teda vyučovať na školách. Len títo môžu vyučovať, iní túto možnosť prirodzene zo zákona nemajú. O čom sa už hovorí menej, je odbornosť vyučovania, a to je téma, ktorá hovorí o tom, že na Slovensku, pokiaľ učiteľ učí aprobačné predmety, ktoré vyštudoval, a aby mal náležitý plat, musí mať 51% úväzku z tých predmetov, ktoré ukončil vysokoškolským štúdiom. Údaje, ktoré zbiera ministerstvo v tejto tabulke, bude vám zrejme teda k dispozícii, ak do toho chcete nahliadnúť. Ja som porovnal opäť údaje z roku 2009 a z roku 2014 podľa okresov, ako uvádzali tieto údaje riaditeľia. U nás sú okresy, ja som ich tu vypichol farebne, ale pre informáciu vašu bohužiaľ nevidíte, Gelnica, Šala, Sobrance, ktoré sa dostali na údaj 75% odborného vyučovania. To znamená, musíme počítať s tým, že 25% objemu všetkých vyučovacích hodín, ktoré v tom okrese, v tom príslušnom školskom roku sú odučené tými, ktorí príslušnú aprobáciu na to vyučovanie nemajú. Možno by sa to nezdalo až tak nejako ako dramatické, no však je to učiteľ,
Ale domnievam sa, že za tým a možno analýza okolností v tých jednotlivých okresoch, výsledkov, lebo skutočne sa môže stať, a tie situácie poznám z praxe sú, že neraz učitelia matematiky a biológie, ospravedlňujem sa, ak sú tu takí, teraz nechcem sa nikoho dotknúť, dostanú do úväzku možno 10 hodín telesnej výchovy, ktorou nie veľmi ju mali radi, keď sami študovali, a tých 10 hodín telesnej výchovy majú úväzku a vyučujú tých žiakov na škole. A môže to pôsobiť samozrejme aj opačne. S tými úväzkami sa pracuje rôzne. Ja týmto argument hľadám preto, čo chcem povedať alebo nejako ohlásiť neskôr, a to je to, o čom som dneska hlboko presvedčený, že my potrebujeme najmä pre prípravu učiteľov na stupni základných škôl, a teraz mám na mysli hlavne druhý stupeň základných škôl, potrebujeme prípravu, ktorá bude fúzovať jednotlivé aprobačné predmety do väčších celkov, tak ako diktuje, štát diktuje, ako o tom hovorí štátny vzdelávací program. A to, s čím sme vlastne aj do kurikulárnej reformy išli, aby sme vytvorili ste zmysluplné oblasti učiva, ktoré budú, predpokladám, na tom základnom stupni vzdelávania pre žiakov oveľa priateľnejšie na zvládnutie obsahu a vôbec toho, čo škola by mala ponúknuť. Takže ospravedlňujem sa za tie malé údaje, ale nájdete ich tam, sú to zo štatistík, tak verím, že sú aj korektné. To, k čomu som sa teda priblížil minulý týždeň, zrejme každý z nás, a myslím, že už mnohí z nás, teda sme si tie jednotlivé časti tohto materiálu prešli, je návrh Národného programu rozvoja výchovy a vzdelávania pod názvom Učiace sa Slovensko. Ja som to nazval konzultačný proces, ale ak sa nemýlim a vidím tu aj autorov tohto projektu, tak vlastne otvoril sa téma na diskusiu, aby sme začali konzultovať, diskutovať to, čo bolo autormi predložené. Takže dovolím si aj v tejto súvislosti niekoľko možno poznámok, možno aby to bolo nejako zasadené do súčasnosti. Bude možno kritický, čo mi v tomto návrhu nejakým spôsobom, hlavne k tej pasáži, ktorá hovorí o učiteľoch, chýba. A to, čo považujem, túto absenciu považujem za zásadnú a domnievam sa, že by sa mala v rámci tohoto konzultačného procesu vykomunikovať a možno doplniť. A hovorím o absencii indikátorov zmien, ktoré môžu na jednej strane vytvárať pozitívny tlak na tie zmeny, o ktoré usilujeme, a na druhej strane samozrejme aj nejakú motiváciu tých, ktorí majú tie zmeny vykonať. V žiadnom z tých opatrení sa nejaké indikátory zmien nenachádzajú, čo považujem za nesprávne a domnievam sa, že to bolo treba doplniť. Druhým môjim postrehom je to, že tie zmeny, ktoré sú deklarované, iste nemôžu viesť automaticky k tomu, aby sa aj implementovali a dostali do praxe. Za zásadné považujem pri takýchto reformných veciach, aby sa súbežne diskutovalo o kapacitách, teda o tom, kto vlastne bude pripravený, schopný, s akým potenciálom odborným, finančným, organizačným, logistickým. Celá tá infraštruktúra, ktorá bude nasadená do boja, do toho zápasu o implementáciu tých návrhov, na ktorých sa zhodneme. Toto považujem za druhý, by som povedal, taký moju výhradu k systémovému poňatiu tohto materiálu. Možno tretia výhrada, už nechcel by som adresovať celému materiálu, ale stretol som sa aj s takými opatreniami, ktoré sa možno nie celkom zakladajú na skutočnosti, alebo možno na mojom poznaní veci, ako je príklad, keď sa diskutujú profesijné štandardy, ktoré má dneska minister v zásuvke a ktoré sú hotové a sú výsledkom štvoročnej práce odborníkov na Slovensku, učiteľov, ktorých overovali na školách. Celý tento etalón profesijných štandardov je pripravený. Isté je na diskusiu, ale ja len preto, že nezačíname nikde zo zeleného bodu, ale niečo sa už predsa len v istých bodoch urobilo. Takže pravda, môžeme diskutovať o tom, rád by som potom podoprel možno nejakými konkrétnosťami tie svoje vyjadrenia. Čo ale považujem za zásadné v tomto materiáli, čo by nemalo uniknúť našej pozornosti, je tá pasáž, ktorá v úvode časti o učiteľovi hovorí o poslaní učiteľa. Domnievam sa, že to je nosné a toto by nám naozaj nemalo uniknúť, pretože tak, ako bude zadefinované poslanie učiteľa a ešte aj s tou ambíciou, ktorú teda autori tohto projektu dávajú, nie celkom som s ňou stotožnený. Túto definíciu navrhujeme ukotviť vo všetkých relevantných právnych predpisoch a materiáloch ako poslanie učiteľa a primerane doplniť do cieľov výchovy a vzdelávania v školskom zákone. No, ak by to tak malo byť, tak o to viac by sme mali diskutovať, čo vlastne je teda poslaním učiteľov. Aké sú tie očakávania spoločnosti od tejto profesie? To považujem za zásadné. Ja som v tomto texte, je to vidíte dosť teda rozsiahly odsek, nebude teraz priestor, aby som ho nejako diskutoval, ale ja vám ho len dávam do pozornosti, aby sme sa možno zamysleli nad tými slovami, ktoré sú vysvietené na červeno, ak to prosím vidíte aj zozadu. Či hovoríme len o procese vzdelávania, alebo teda zostala nám tam niekde aj tá naša výchova.
Či celkom sme si istí, že jedná sa o múdrosť, nemôžem spochybniť túto kategóriu, ale či je skutočne potenciálom našich učiteľov rozvíjať múdrosť, to je veľmi silné. A hlavne vstupuje do toho množstvo iných komponentov, ktoré nemá celkom ten učiteľ v rukách, aby sme od neho nedali očakávania, ktorého nebude schopný a pripravený naplniť. Iste, súhlasil by som pojmy, ako je zodpovednosť, autonómnosť, stimulovanie iniciatívy, kreativity, samostatnosť. Možno mi tam chýba, pretože v tomto texte, ak vidíte, sú zvýraznené špecifické talenty a nadania. Ale dneska vieme, že nejde o nadania, ale talent, a ide ale o tých, ktorým niečo chýba, ktorí nemajú naviac. A treba, aby niečo dobehli. Možno nie celkom som vyrovnaný s tou myšlienkou, ktorá hovorí, aby učiteľ bol uvedomelým lídrom žiakov. Neviem, možno je to môj postoj, ale možno by to žiadalo nejaké vysvetlenie, čo sa tým žiada alebo myslí uvedomilý líder. Napomáhať rodičom pri výchove a vzdelávaní. Opäť mám trochu také obavy, pretože ako rodič nie som si celkom istý, či by som mal záujem, aby mi škola napomáhala vo výchove a vzdelávaní mojich detí. Možno je to len niecelkom presná formulácia. Iste, nemali by sme učiteľom brať nejaké poradenstvo smerom k rodičom, pokiaľ to ten rodič prejaví záujem. A možno tá posledná časť, ktorá hovorí z toho poslania, aby bolo pôsobenie všetkých učiteľov smerom k žiakom komplexné a synergizujúce. To zrejme nie je úloha jednotlivca učiteľa, to je zrejme úloha nejakého podporného systému, manažmentu školy, riaditeľa školy. Prosím, neberte to ako nejakú zásadnú kritiku, skôr len ako nejaké otvorenie, aby sme sa aj nad týmito vecami dobre zamýšľali, pretože ak sa nám teda ten zámer je tu dať to do nejakej legislatívy, tak potom by tá logika veci mala byť taká, aby na takéto poslanie učiteľa bol nastavený aj profesijný štandard, aby na tie kľúčové veci, na ktorých sa o učiteľoch tu dohodneme, sme nastavili aj všetky ďalšie procesy, vrátane hodnotenia, odmeňovania, aj podpory v tom, čo tým učiteľom v praxi bude chýbať. Takže to je len to, čím by som uvedol teda tú časť o učiteľoch. Aké som sa posunul ďalej, aké by som ponúkol nejaké stratégie na budovanie kapacít? Celkovo, opäť možno trošku k tomu učiacemu sa Slovensku, moje poňatie stratégie je také, že stačí možno 5 bodov, ktoré sú nosné, kľúčové, o ktoré budeme všetci zápasiť, bojovať, do ktorých sa vrhneme financie. A tých 5 bodov bude v sebe nejako už obsahovať z logiky veci aj tie ďalšie, možno nie až také významné, dôležité zmeny. Takže, ktoré sú podľa môjho názoru, je to nejakých 5-6 bodov, ktoré by som odporúčal možno do takejto stratégie alebo pohľadu na učiteľstvo. To, čo som zmienila, to je, ako efektívne učiť, teda vyučovať žiakov iných, ale ako učiť sám seba. To si myslím, že na to by takáto stratégia mala dať odpoveď. Bude o tom, myslím, že hovoriť pani doktorka Fridrichová, ale posledná informácia je napríklad z výskumu, ktorého sa zapojilo aj Slovensko, ktorý robil OECD, ITEL, skratka, a bol to výskum didaktických kompetencií učiteľov na vysokých školách, aj základných, aj stredných školách. Jedna veľká pasáž týchto otázok, ktoré sa dávali respondentom, sa zakladala na niečom, alebo vychádzala z takého veľmi moderného trendu, a to sú neurovedy vo vyučovaní, alebo v učení, v procesoch učenia sa. Tie výsledky ešte nie sú verejne prístupné, ale pokiaľ budú, tak budeme, myslím, veľmi sklamaní, kde sa Slovensko umiestnilo v rámci tých medzinárodných teda komparácií. Ďalej. Ďalším krokom je to, čo navrhujem, je vyňať špecificky prípravu učiteľstva pre základné vzdelávanie z terajšieho zväzku prípravy, tzv. Prípravy učiteľov pre 5-12, ak to tak nazvem po starom, ako to fungovalo. Domnievam sa, že učiteľstvo pre druhý stupeň je dneska najzanedbanejšie. Najzanedbanejšie z hľadiska svojej koncepčnej, vôbec nejakého vedeckého základu, a pritom je to niečo, čo patrí do toho základného vzdelávania, čo ho uzatvára, kde je tá psia povinnosť toho štátu, aby poskytol nejakú kvalitu. A osobne sa domnievam, že táto organizačná zmena by mohla pomôcť to celé štúdium tejto témy druhého stupňa základnej školy alebo vôbec toho základného vzdelávania ako takého trošku povzbudiť. A s tým samozrejme by bola spojená zásadná orientácia na ten induktívny prístup. To znamená, nie aby sme odvíjali a priori všetky veci od tých vedeckých teórií, ale aby sme sa usilovali zistiť z prostredia praxe, z terénu, to, čo sa tam deje. Čo dneska podľa mňa celkom v tej príprave učiteľov na vysokých školách nefunguje. To znamená, zamerať sa áno na to, čo potrebuje a čo zlepšuje prax, to je určujúce pre prípravu. Ako principiálna vec pri takejto zmene, ak nesiahneme.
Tretím krokom je to, objavuje sa to aj v učiacom sa Slovensku, a to som veľmi rád, pretože je to tam dokonca v dvoch bodoch zaznamenané, keď sú školy chápané ako laboratória, kde sa teória s praxou snúbi, kde sa skúša, overuje, kde sa realizujú udržateľnosť rôznych inovácií. Vy sami dobre viete, že na Slovensku sme na to dali obrovské množstvo peňazí cez eurofondy, dopytové, národné projekty a kdejaké projekty, ktorých udržateľnosť je proste nulová, veľmi nulová, respektíve nezasiahla systém a tie obrovské zdroje, ktoré išli či štátnej rozpočet, či európske peniaze. Ďalším krokom, štvrtým, ktorý by mal byť ako systémový, domnievam sa, že my na Slovensku máme v tomto veľmi silnú slabinu, a to je permanentná spätná väzba o výsledkoch pedagogickej činnosti, alebo o výsledkoch všetkých tých ľudí, komponentov, systémov, ktorí nám to školstvo nejakým spôsobom vytvárajú. My sme stále orientovaní na tie vstupy. Stále orientujeme sa na tie deklarované veci, ktoré, o ktoré nám pôjde, čo všetko urobíme. Ale stále tá orientácia, aj keď už je teda nejaká tá evaluácia, hodnotenie, tak je zväčša externá alebo sumatívna. Áno, teda máme zverejnenú správu štátnej školskej inšpekcie ako externého evaluátora, sumatívna, nejaká komplexná. Ale ak sa na to pozrieme na možnosti nejakej vnútornej, formatívnej, tej, ktorá utvára tie postoje, profesijné kompetencie, presvedčenie učiteľov, táto je u nás veľmi zanedbaná. Podiel vedy. Myslím, učiace sa Slovensku sa vyjadruje dosť s dešpektom o tom, ako sú v pedagogických vedách aplikované, využiteľné výsledky pedagogického výskumu cez rôzne projekty VEGA, KEGA, APVV, iste poznáte. No, nemyslím si, že je to problém tých projektov alebo problém tých vedcov, ktorí v tom pracujú. Je to proste problém toho, že je to celé nesystémové a nie je to prepojené s tým, aby sme vedeli tieto výsledky našich odborníkov a expertov dostať do praxe. Oni sú z toho samozrejme veľmi smutní a nešťastní. Je to fakt. Nemáme banku. Keď si chcete nájsť napríklad, poviem, o učení sa nejaké informácie, kto o tom čo najviac, aké projekty zo štátnych, z iných zdrojov vykomunikovali, no neexistuje banka, kde by sme sa aj popíšili, aj potešili, aj možno polemizovali o tom, čo na Slovensku bolo v tej pedagogickej vede publikované. Čiže banka a transfer tých najnovších poznatkov, napríklad cez tie školy a laboratória, cez nejaké experimentovanie, lebo to, čo som tu naznačil, mi sa ten pojem páči, že disciplinovaná inovácia. Teda áno, už bolo tých inovácií dosť, je to pekné, fajn, overili sme si, a teraz už sa disciplinovane púsme do toho, aby sme niečo si aj v tom systémovom poňatí zmenili. No a posledná, to je to, čo už som tiež zmieňoval, ako súčasť návrhu tejto stratégie, je tvorba tých kapacít pre zmenu. To znamená zdroje, motivácia na dosahovanie zlepšenia. Je veľký rozdiel v zmene a v zlepšení. Pokiaľ nám ide o zmenu, no, nie som si istý, že sme na správnej ceste. Ak nám pôjde o zlepšenie, budeme vyžadovať a potrebovať tie kapacity a možno sa teda k tomu zlepšeniu dostaneme. To by som možno uzavrel tú oblasť toho prípravného vzdelávania. Isté nie je vyčerpávajúca. Snažil som sa to prepojiť, aby to bolo aj v tom kontexte toho celoživotného. Ale ak dovolíte, chcel by som ešte pár slov k tomu kvázi ďalšiemu alebo profesijnému rozvoju. Sú to dve správy, ktoré boli vytvorené s dvoma tímmi, ktoré boli tu na Slovensku v roku 2016, sú publikované, sú na webe, takže je to dostupné. A sú to ich kritické postrehy k tomu, ako máme na Slovensku nastavenú podporu profesijného rozvoja. Ja len vypichnem tie body, lebo sa s nimi celkom stotožňujem a domnievam sa, že sú veľmi zásadné preto, aby sme aj v tej celoživotnej podpore učiteľstva urobili určité zmeny. Oni na jednej strane prijali a privítali ten náš štrukturovaný kariérny systém, ktorý domnievam sa, možno ako spolutvorca, že je zmysluplný a nebolo by správne ho možno opustiť na úkor nejakého kvalifikačného systému. Ale čo je veľmi dôležité, a to si všimli, že je založený na akademickom overovaní kompetencií. Veľmi málo je toho prepojenia, ktoré by súviseli s priamym výkonom pedagogickej činnosti učiteľov z praxe. Budem to ilustrovať na jednom príklade. Absenciu ustanovení o povinnej recertifikácii. S tým sa napríklad niecelkom môžem stotožniť aj u nás na Slovensku, keď sme na základe milénia, profesor Turek, profesor Zelina, docent Rosa, diskutovali o tom, či zaviesť povinnú recertifikáciu, to znamená povinnosť učiteľov v rozpätí nejakých 7 rokov predstúpiť pred nejakú komisiu a absolvovať nejakú povinnú skúšku z tej svojho predmetu alebo z učiteľstva, ako to tak nazvem, tak sme veľmi prácne, ale nejakým spôsobom sme to odmietli, pretože vo svete máte celku také dve cesty. Buď motivačný systém,
ktorý učiteľov motivuje a spolieha sa na to, že im dôveruje, že je to profesionál, ktorý má vzdelanie a ktorý sa teraz stará o tú svoju kariéru, alebo máte sankčné systémy. Osobne si nemyslím, že vnútorne nie som presvedčený o tom, že naši učitelia dnes potrebujú nejaký sankčný systém, ktorý by ich nútil k tomu, aby po nejakom čase opakovane vykonávali a znovu potvrdzovali svoju kvalifikáciu, alebo teda tú odbornosť, lebo kvalifikáciu samozrejme nikto nemôže zobrať. Vytkli absenciu celoštátnych profesijných štandardov, aj keď sme im teda ukázali v tej zásuvke, kde sa to na ministerstve nachádza, ale samozrejme nie sú legislatívne vlastne prijaté ministerstvom. Model financovania kontinuálneho vzdelávania odporúčali, domnievam sa, je to výborný nápad, a myslím, že aj v učiacom sa Slovensku to zaznieva, nahradiť účelovo viazaným prideľovaním finančných zdrojov. Dneska je systém financovania vzdelávania učiteľov neskutočne pokrivený. Peniaze, ktoré idú cez priamoriadené organizácie, a nie sú to malé zdroje, to sú stovky miliónov eur, ktoré idú cez národné projekty. Ďalšie milióny eur, ktoré ministerstvo rozpustí cez dopytovo orientované projekty, o ktoré súťažia školy. V normatívnom financovaní každý riaditeľ školy má percento, ak sa nemýlim, rozpočtu, teda objemu mzdových prostriedkov, môže uvoľniť na vzdelávanie učiteľov. Tých zdrojov, ak by sme to všetko napočítali, určite nebude málo. Ale tento systém financovania vyzerá veľmi neproduktívny a nevedie k zvyšovaniu kvality. Oni sa tie peniaze dobré a ľahko míňajú, ale ten efekt dopadov zmien je bohužiaľ asi nízky. Teda ak nech má ten učiteľ svoj poukaz v úvodzovkách a nech s týmto poukazom rozhoduje, ako naloží so svojimi vzdelávacími potrebami, ako bude naplňať potreby školy, ktoré je zamestnancom. Domnievam sa, to by bola oveľa lepšia cesta. No a ďalej napádajú kreditový systém, ktorý sa viac zameriava na odmeňovanie profesijného rastu ako na excelentnosť a zdokonalovanie. Áno, ten náš kreditový systém takto, ako dnes funguje, nebol zamýšľaný. Bohužiaľ, takým sa stal v tom poslednom pripomienkovom konaní a je z neho to, čo dnes je. Dneska je to pre mnohých učiteľov jediný zdroj toho, ako si môžu svoj tragicky nízky príjem navýšiť nárokovateľne tým. Áno, k nám volajú. Čo máte za 5 kreditov? Čo máte za 2 kredity? No tam sme sa dostali. Je to šialené, je to absurdné. Neobvinujem určite učiteľov, ten systém nie je dobre nastavený. A je to jediná z ciest, akým spôsobom môžu učitelia si tento plat, ako som už povedal, zvýšiť, keďže riaditelia škôl nemajú dostatok objemu mzdových prostriedkov, a teraz mám na mysli na ohodnotenie, osobné ich ohodnotenie. Tak sa stane, že na škole máte učiteľa, ktorý má druhú atestáciu, má všetky kredity, ale vy mu nemôžete dať nejakým signálom najavo ako riaditeľ školy, že nie ste spokojní s kvalitou jeho práce, lebo nemáte ani pre toho na odmenenie, kto má výbornú kvalitu práce. A možno nemá všetky kredity, a možno nemá až tú atestáciu. Dobre, takže posuniem to ešte ďalej. Som zase naspäť. No, ak som sa dostal k tej atestácii, tak ak dovolíte, tu je len pre ilustráciu, to je už predposledný obrázok. Z 1200 respondentov, boli to učiteľky a učitelia teda materských, základných a stredných škôl, 1200 v roku 2014, ak sa nemýlim, bol ten zber dát. Keď sme im položili takúto otázku, keď sme sa ich teda pýtali, ako sa stotožňujú s výrokom, že učiteľ s druhou atestáciou je aj skutočný expert na výučbu. Teda ten, kto je v tej škole s tým certifikátom druhoatestovaného učiteľa, čo je najvyšší kariérny stupeň v našej profesii, že je skutočným expertom na vyučovanie. No, ak sa pozriete, koľký súhlasia, alebo nesúhlasia, alebo vôbec nesúhlasia, prípadne nevedia zaujať stanovisko, je to veľmi alarmujúce. Ako je možné, že sami učitelia v našich školách neveria tomu, že v zborovniach učitelia s druhou atestáciou sú skutoční experti na vyučovanie. To považujem za veľmi vážny problém a veľmi vážnu otázku, ale zase učiace sa Slovensko, myslím, na to nachádza nejaké riešenia formou zmien atestačných konaní a tých súvisiacich okolností. Toto myslím, že nebude potrebné. A tak už len snáď tej poslednej myšlienke, a to je uzavretie, keď hovorím o tých kapacitách, tak vlastne sa nám ponúkajú nejaké také dva modely. Ak si prejdete tú charakteristiku, tak dnes sa na Slovensku podľa môjho názoru ocitáme niekde v tom modeli administratívne výkonového modelu podpory. A domnievam sa, že je pre ňu príznačné nedôvera, to znamená množstvo detailných predpisov, ktoré regulujú celý ten kariérny postup. Kto, kedy, komu, dokedy, čo má poslať, čo má urobiť. A hlavne niečo za niečo. Áno? Niečo urobíš a niečo za to dostaneš. Učitelia sú vyťahovaní zo škôl. Učitelia musia odísť zo školy, aby mohli niekde získať kredity. A len to, čo sa deje mimo školy, je považované za vážne, za dôležité, to, čo ich profesíne rozvíja. To vôbec ale nie je pravda. Pretože všade, a aj u nás na Slovensku tomu tak bolo, niekedy do tých
konca 90. rokov, keď sa organizovali učiteľské konferencie, keď boli okresné metodické dni, keď škola v rámci vedľajších prázdnin žiakov si organizovala metodické semináre pre učiteľov. Celá táto aktivita kedysi na Slovensku bola, ale bohužiaľ s týmto zákonom sa mnohé tieto veci začali len formalizovať a len tak týmto spôsobom financovať. Je dôraz teda na to sumatívne a externé hodnotenie. V určitých momentoch kariéry hovoril som teda o tých atestáciách. Dôraz je viac na vstupy a získaný potenciál do budúcna, to znamená tie certifikáty, ktoré predložíte tomu riaditeľovi, ale menej už na to, čo je tá druhá poloha, to je skôr ten profesíne vývojový model podpory, ktorý sa orientuje na to, tak poď, ukáž mi, ako sa to tvoje vzdelávanie, ktoré si absolvoval, či formálne, neformálne, prejaví v tej vyučovacej situácii. Ako to zlepší tie učebné výsledky žiakov? Čo to s nimi urobí? To nás ako keby nezaujíma. A sú za tým, opakujem, obrovské zdroje. No a to, čo je ešte charakteristické pre ten súčasný model, je institucionalizovaná podpora, hlavne vzdelávania organizovaného mimo školy. My sme model učiacej sa školy, ak máme učiacej sa Slovensko, model učiacej sa školy by s tým mal úplne súvisieť. Mal by to byť jeden z komponentov a myslím, že sa tiež zase zmieňuje aj náš projekt, teda projekt učiacej sa Slovensko o tom. Dobre, takže to je možno tá súčasná situácia, to je to, k čomu by sme sa podľa mňa principiálne mali diskutovať a priblížiť. Isté je možné, že niekde v niektorých položkách budeme váhať, možno budeme zvažovať nejaké kombinované prístupy, ale ten, ktorý je osobne mne bližší, je naozaj model založený na dôvere, model založený na kooperácii, participácii a hlavne tam, kde sa tí učitelia učia, teda nie učenie sa po práci, ale učenie sa pri práci, na permanentné, teda neustále formatívne hodnotenie, ktoré toho učiteľa utvrdzuje v tom, že robí dobre, alebo ho naopak z toho omylu vyvádza a pomáha mu. Dôrazy sú na procesy zlepšovania, nie teda len na tie vstupy, a hlavne cestou nejakej individualizovanej podpory, keď tí poradcovia, mentori idú za tým učiteľom do školy a nie tí učitelia musia behať, ak niekde dobehnú ešte. Veľmi pekne vám ďakujem. Aspoň niekoľko takýchto postrehov. Ďakujem.